Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Pružný zombici. Venujem sa tu CSS 3, layoutu menom Flexbox. Čaká nás tretia kapitola, ale skôr ako sa do nej dáme, si ukážeme praktické využitie toho, čo sme sa naučili v minulej lekcii. Takto sme skončili minulé lekcii, teraz ideme si zopakovať tú vlastnosť Justify Content. Najskôr zmeníme výšku toho kontajneru, flexového kontajneru, aby sme videli účinok toho zarovnávania. Nastavím tú výšku na 400 pixelov. Ukážeme si to. Tak. No a teraz ideme meniť to zarovnávanie. Takže vlastnosť Justify Content. Máme smer stĺpcový a tá vlastnosť Justify Content funguje v tom smere flexovom, v smere hlavnej osy. Máme to stĺpec, takže v smere zhora nadol. A defaultné nastavenie je Flex Start. Nemalo by sa tu nič zmeniť. Toto by malo byť defaultné nastavenie. Áno. Ale keď to zmením na Flex koniec, sa nám to zmení, sa nám presunú tie tri itemy, tie tri divy, tí traja zombici na koniec. Môžeme zmenšiť medzeru medzi nimi na 2 pixely, aby bolo lepšie vidieť tie rozdiely, keď použijeme teraz zoradenie do centra. Medzery na začiatku, medzera na konci. Potom môžeme dať space between. To budú medzery medzi. Tie prvý a tretí zombík sú úplne na krajoch a rovnaká medzera je za prvým a pre tretím. Ak použijeme space around, tak tú medzeru máme aj na začiatku. Táto je dvojnásobná, pretože rovnako veľká medzera ako je tu, je aj tu a tu sa spoja dve medzery, dva rozostupy. Aj pre druhého zombika, aj pre prvého zombika. A tu opäť iba medzera pre tretí zombik. Tak môžeme sa presunúť do hry. Čaká nás tretia kapitola. Opäť to bude kapitola o zarovnávaní. Tentoraz budeme zarovnávať nie v smere hlavnej osy pomocou Justify Content, ale v smere vedľajšej osy pomocou zarovnanie predmetov. Vrátil si sa. Samozrejme, že som sa vrátil. Nie som taký starý a krehký, ako si myslíš. Som rád, že si sa vrátil. Priniesla niečo tá tvoja špionážna cesta. Moje vnútornosti, môj žalúdok bol v poriadku, mal pravdu, cítil som to. Počúvaj, našiel som miesto, kde sa zombici zhromažďujú, približil sa tam a nemohol som uveriť mojim očiam. Vytvorili si vlastnú surovú verziu našej kuše z kosti a trénujú proti nej, boj proti kuši. Poznajú, že našou najsilnejšou zbraňou, že najsilnejšou súčasťou tej našej kuše je ten
zameriavací laser a hľadajú cestu, ako účinnosť tohoto lasera eliminovať. A ako to dokázali? Pamätá si na môjho starého inžiniera, na môjho priateľa Davea, ktorý vytvoril túto kušu. Nepovedal som ti celý príbeh o ňom, celú pravdu o ňom. Po tom, čo bol pohriznutý, sa z neho stala tiež zombia a odišiel s tým zombíkom, ktorý ho pohryzol. Odtedy som ho nevidel až do včera. Samozrejme už nie je to on, ale stále je múdry a bol to práve on, kto vytvoril tú kušu z tých kostí a trénuje pomocou tej kuše svojich zombíkov, svojich kamarátov. Takže sme mŕtvi, nemáme šancu. Nevzdávaj sa hneď. Po tom, čo nás Dave opustil, urobil som modifikácie tej kuše, našej kuše, a zombici teda vedia iba o tom laseri, o tom červenom laseri, ktorý zarovnáva predmety v smere tej hlavnej osy. Ale ja som tu vytvoril nový zameriavací laser. Počujeme 4 sirény zo všetkých smerov. Zober si rýchlo kušu. Neprepadaj panike. Ukážem ti, ako používať ten nový zarovnávací laser, modrý laser. Takže máme to takto. Vidíš, pokúšajú sa znižiť účinnosť nášho lasera tým, že sa posunuli smerom nahor. Ale vďaka tomu modrému laseru môžeme aj my posunúť ten náš zameriavač smerom nahor. Urobíme to pomocou toho, že nastavíme vlastnosť zarovnaj predmety a nastavíme tú vlastnosť na flex start. To znamená smerom nahor. Keď čítaš stránku, tak čítaš ju zľava doprava a zhora nadol. Takže v našom prípade, keďže tá červená hlavná os bola os, ktorá šla zľava doprava, je modrá os, ktorá ide zhora nadol. Takže flex start v tom modrom zmysle, v zmysle tej vedľajšej osy, bude znamenať hornú časť, tam, kde začíname čítať. Tu sme nedali ten justify content, pretože defaultne je nastavený na začiatok. Môžeme pokračovať ďalej. Teraz keď používame flex start, takže hlavná os ide z dola nahor a tá modrá os ide, ako vidíme tu trochu naznačené, zľava doprava, tak flex start, kde si povieme, kde začneme čítať vľavo. Takže flex start znamená vľavo. Tu už máme nastavenú aj flexový start. Nastavený aj flexový smer. No a ideme to zarovnať. Takže
zarovnaj predmety na flex start. Opäť sme nemuseli zarovnávať justify content, bolo to default nastavenie. Dôležitá vec, ktorú si treba zapamätať, že tá vlastnosť zarovnaj predmety vždy zarovnáva pozdĺž tej modrej osy, pozdĺž toho modrého lasera. A ten smer vždy kolmí na smer, na ktorý mieríš, na smer toho červeného lasera, na smer hlavnej osy. Máme tu ďalších zombikov. Tento raz sú zarovnaní na spodnej strany toho zarovnávacieho lasera. Takže teraz nastavíme zarovnávanie predmetov na flex koniec. Trocha si to oddialím. Aspoň sa pokúsim. Tak. Takže ideme zarovnávať. A dáme tu flex koniec. Pretože čítame od zhora nadol. Teraz mierime smerom nadol. Modrý laser ide zľava doprava. A ideme zarovnávať tie predmety. Zarovnaj predmety, zarovnaj items. A akú to dáme hodnotu? Čítať začíname z tejto strany, to je flex start, tak toto musí byť flex end. Takže flex a end. Prichádzajú ďalší zombici. Uvidíme, či neskúšajú niečo nové. Áno, je to niečo nové. Natiahli sa pozdĺž tej vedľajšej osy. Používame toto zarovnanie. Je to defaultné zarovnanie, takže malo by to fungovať aj bez toho, že by sme vôbec niečo napísali. Fascinujúce. Urobím toto zarovnávanie predmetov s hodnotou rozťahnutou defaultné, prednastavené, takže zatiaľ to ešte nefungovalo asi, ale už by to malo teraz v budúcnosti fungovať. Teraz sú zarovnaní v tom zvislom smere na stred, takže zmeníme to nastavenie na stred. Takže môžu byť natiahnutí, môžu byť v hornej časti, dolnej časti alebo v strede. Ako sa máš zatiaľ? Super. Potešilo ma, že nie sme ešte mŕtvi.
Vidím, že máš skutočne talent. Nikdy som nevidel, že by sa zombici tak rýchlo vyvíjali. A nikdy som ani nevidel takého študenta, ktorý by prežil tak dlho. Som rád, že sa ukázal. Môžeš ma volať Čak. Čak. Myslel som si, že sa voláš Rick z nejakého dôvodu. Ďakujem, Čak. Ďakujem, že ma učíš. Je mi potešením, ale ideme ďalej trénovať. Máme tu zombíkov. Musíš skombinovať všetko, čo sa dosiaľ naučil. Pomôžem ti. A potom zostaneš sám. Najskôr použij správne nastavenia pre zarovnávanie smere hlavnej osy, čiže Justify Content, a pre zarovnávanie smere vedľajšej osy, tej modrej osy, Align Items. Takže Flex máme, máme aj smer. A ako sú tu tí zombici? Vyzerajú, že idú pekne po rade. Justify content. Justify content. Vyzerajú, že sú na začiatku. Tak skúsim to najskôr vynechať a skúsim dať iba zarovnávanie smere tej vedľajšej osy. Toto je flex end. Nie je to dobré, vidíme, že tu trčia nohy. Takže musím použiť aj to zarovnávanie Justify. Aká tam je hodnota? Je medzi nimi medzera. Takže by to mohlo byť space between. Nie je to dobré. Nevyzerá, že je medzera na začiatku. Musím si to oddialiť nejako. Mi to neukazuje správne tam. Nechám to na stovku. Dobre. Tak čo tu máme? A prvý je až tu. Dá sa to úplne iný pohľad. A jasné, že to bude space medzi. Aj to je zle. Justify content space around. Tak prvého vidím tu. A sú len dvaja. A potom vyzerá to, že to bude flex end. Záleží na pohľade. Tak, konečne som našiel to správne nastavenie. Skúsim teraz dať iba. No to by som bol príliš blízko. Vrátim sa späť. Pekný výstrel. Dával si, ako vidím, že pozor. Dúfam, že to bude v ďalšom lepšie. Takže všetko je tak, ako má byť. Smer máme nastavený. Najskôr si dáme zarovnanie smere tejto červenej hlavnej osy. Mám to oddelené tak, ako treba, tak
Dúfame, že tentokrát to dám už na prvý raz. Tak sú medzery medzi zombíkmi, začína prvý a posledný na kraji. Takže by to malo byť space between. Dám si aj medzeru. A už treba len to vertikálne zarovnanie. Sú v hornej časti. V hornej časti začíname čítať. Takže to bude flex start. Pekné. Zapamätaj, čo som ťa naučil. Najskôr zapni kušu pomocou display flex. Zamier ju pomocou flex direction. Zarovnaj tie siluety, cieľové siluety pozdĺž červeného lasera, pozdĺž hlavnej osy pomocou justify content a potom zarovnaj tie ciele pomocou modrého laseru, pomocou zarovnaj predmety. Takže najskôr display flex, potom pokračujem, kde som tu, sú podo mňou. Takže flex direction. Bude to z hora na dol, takže tak čítame, takže stačí dať obyčajné stĺpce. Najskôr to zarovnáme pomocou smere červenej osy. Vyzerá, že tu je len jeden. Vyzerá to tak, že je v strede. Takže justify content na stred. To by bolo dobré. A ešte zarovnávame smere modrej osy, smere vedľajšej osy pomocou zarovnaj predmet, predmety a je kde opäť v strede. Dokázal si to. Centrovanie je teraz celkom ľahké. O mnoho ľahšie ako vtedy, keď som bol mladý. Pokračujeme ďalej. Skús to v tomto poradí. Zapni kušu, zamier ju. Zarovnaj pomocou hlavnej osy tie ciely a zarovnaj na ciele pomocou vedľajšej osy. Takže display flex, vytvárame flexbox. V našom prípade, v prípade tejto hry je 9 hodín. Vytvárame ten zameriavací rám, zameriavame. Musíme zmeniť smer. Musíme otočiť riadok. Dobre. A ideme v tom poradí. V smere červenej osy. To je justify obsah, justify content. Za dôvodkou väčšinou dávam medzeru, aby to bolo prehľadnejšie. Kde sú? Sú na konci. Takže flex end. A ešte zarovnávame v smere modrej osy. Tam používame vlastnosť align predmety, items, medzera a sú na spodu. Takže opäť to bude flex end. Veľmi dobre. Sleduj alebo riad sa týmto postupom, ktorý som ti pred chvíľou povedal. A nauč sa to tak, aby si to dokázal robiť aj zo spánku. Skús to znovu, ten istý postup. Zapni kušu, zamier ju, zarovnaj
ciele pomocou lasera Justify a zároveň aj ciele pomocou lasera Alignment zarovnanie. Takže display flex, kuša je zapnutá, ideme smerom nadol, flex direction, ideme smerom nadol v smere stĺpcov, je to zhora nadol, to je smer, v ktorom čítame, takže iba stĺpec, ideme zarovnávať pomocou červeného lasera, kde sú medzi nimi medzery a je medzera na začiatku, takže to bude space, medzery dookola. No a ešte to musíme zarovnať v smere toho modrého lasera. Zarovnaj predmety. Zarovnáme ich ako. Je to na začiatku, pretože začíta zľava doprava, takže flex start. Super, dieťatko. Stáva sa hrozný v používaní tejto zbrane. Nebezpečný, si nebezpečne hrozný. Čaká ťa ďalšia vlna. Naposledy to opakujem. Zapni kušu, zamier ju. Použij zarovnávanie pomocou červeného lasera, zarovnávanie v smere hlavnej osy a potom zarovnávanie v smere vedľajšej osy a splníš to, čo treba. Display flex. Ideme z dola nahor. Nastavíme teda flex direction na stĺpce, ale opačne. Pretože my čítame z hora na dol. Zarovnávanie v smere osy X sú tí dvaja zombici na konci. Takže justify obsah flex end. A ešte musíme zarovnať smer vedľajšej osy, to sú v strede. Zarovnávanie predmetov, stred. Mám tu nejakú chybu. Justify content je dobrý. Á, nie sú v strede. V strede je ten zameriavač, oni sú na začiatku. Čítame zľava doprava, takže flex, start. Veľmi dobre. Treba si ten postup zapamätať. Hádajú iba lúzry. Odteraz si sám na seba odkázali. Takže display flex. Smer nemusíme určovať, vidíme, že sa defaultne objavil hneď ten box, ten kontajner flexový. Smer osy X, smer červeného lasera je defaultne nastavené zarovnávanie na štart, my ho máme v strede, takže justify content, dáme si to na stred, no a ešte smere vedľajšej osy, zarovnaj predmety, aj kde je hore, číta sa z hora, takže flex start, tam začíname čítať. Perfektne. Takže display flex. Riadíme sa tým
postupom nabiť kušu. Smer je defaultný, takže nemusíme určovať flex direction. Smer je osy X. Vidíme, že je medzera na začiatku, na konci, takže bude to zarovnávanie s medzerami dookola. Takže space a medzery dookola. No a už stačí iba zarovnať v smere vedľajšej osy. A zarovnávame to nadol. Takže flex end. Skvelé. Vidím, že si zapamätal aj to odsadenie s medzerami. Som na teba hrdý. No teraz sú tí zombíci nejaký natiahnutí. Ešte som nenastavil ten defaultný údaj pre zarovnávací laser v smere tej vedľajšej osy, v smere tej modrej osy. Tak musím to tam dať. Takže display flex. Medzery sú medzi zombíkmi. Takže justify content bude medzera medzi space between. No a nie je nastavené to defaultné zarovnávanie smere osy Y, tak musím napísať sám ten stretch. Čak to ešte neurobil. Požičaj mi kušu na sekundu. Teraz už tam funguje, takže funguje to zarovnávanie defaultné, takže už nebudeme musieť písať zarovnaj predmety stretch. Tu už nemusíme teda použiť tú vlastnosť zarovnaj predmety a nemusíme použiť ani justify content, pretože pre justify content je defaultná hodnota flex start. Takže nám stačí použiť iba display flex. Všetko ostatné je defaultné. Defaultné a predvolené hodnoty sú dôležité. Treba si ich zapamätať. Ešte posledné cvičenie a končíme. Takže display flex. Musíme sa otočiť, takže musím použiť aj tú vlastnosť flex direction. Zmeníme riadok na opačný. A ideme zarovnávať. Najskôr smere tej červenej osy. To je justify content. Sú na konci. Takže flex end. A ešte smere modrej osy. Zarovnaj predmety. Kde sú v strede. Skutočne skvelá streľba dnes. Poďme sa vrátiť späť. Páčia sa mi tieto lasery, hlavne ten nový laser, ten modrý, ktorý zameriava smer tej vedľajšej osy. Ďakujem. Dnes sa ten laser hodil.
Obdivujem týchto zombikov. Hamba, že ich používa môj starý super proti mne. Čo to bolo? Povedal si, že Dave bol tvoj starý priateľ predtým. Ach, áno, povedal som to. Nebol som celkom úprimný. Boli sme s Daveom priatelia, ale vo všetkom sme súťažili. V známkach, v hociakej hre, v našom postavení. Dokonca sme bojovali aj o tú istú slečnu. Nakoniec si vybrala mňa a Dave mi to asi nikdy neprepáčil. A toto svoje rozladenie si odniesol aj do svojej zombikovskej formy. Takže čak vlastne hovoríš, že všetky tieto zombici utočia na nás kvôli tebe. Beriem na seba plnú zodpovednosť, preto pracujem tvrdo, aby som to ukončil. Trénujem rekrutov, ako si ty. Veľa z nich však nemalo také šťastie ako ty. Netráp sa tým, všetkých pozabíjame. Želám si, aby to tak bolo. Cítim, že by som mal môjmu starému priateľovi nejako pomôcť. Ale keby si ho teraz uvidel, tak zmenil sa. Keď bol naživé, bol priateľský a múdry. Teraz je krutý, zákerný. Skutočne neviem, ako sa ho môžeme zbaviť. Istotne sa ho zbavíme. Ja sa ho zbavím. Mám rád tvoju odvahu. Potrebujeme však ešte veľa trénovať. Skôr ako sa s ním stretneme. Som si istý, že nám ešte neukázal všetky svoje triky. Kto vie, čo ešte naučil svojich poddaných. Poďme si oddychnúť a potom budeme pokračovať v našej práci. Končím túto čertovsky dlhú lekciu. Majte sa.